Tabačka vtiahla každého do sveta virtuálnej reality. Medzinárodný multižánrový festival Moonright priniesol na košickú umeleckú scénu symbiózu umenia a nových technológií. Rozšírená realita, performing arts a budúcnosť divadla boli tohtoročnými nosnými témami. Festival Moonright vznikol ako nejaká naša reflexia, potreba reagovať na súčasné dianie v zahraničí, na nové trendy súčasného umenia a to sme chceli vlastne ako keby prinášať na Slovensko do Košíc, takže tá prapostata toho vzniku bola multižánrovosť v súčasnom umení a momentálne aj tento ročník sme už trošku upgradeli. Napriek niekoľkoročnej pauze festival prekvapil bohatým rôznorodým programom, ktorý trval 4 dni. Virtuálna realita a nové médiá v súčasnosti najrýchlejšie ovplyvňujú umenie a kultúru. Práve toho sa chytila aj Petra Fornajová, ktorá s kolektívom predviedla tanečno-divadelné predstavenie Hra na budúcnosť. Je to predstavenie, ktoré je postavené na našich nejakých víziách, alebo neúplne celkom pozitívnych, ale na tom, čo si vlastne môžeme predstavovať, čo nás tak v budúcnosti čaká aj v takej blízkej, takej našej, nejakej subjektívnej. Ale sú tam použité aj rôzne predikácie alebo predpovede, čo bude so svetom ako takým, ktoré sú samozrejme zasadené do nejakého ironicko, sarkasticko, v podstate aj realistického konceptu. Sú tam vlastne využívané nejaké fotogrametrické 3D skeny, napríklad z domova dôchodcov a z ich prostredia. A je to celé zasadené ešte s Kinectom, ktorý vlastne robí live 3D sken tých hercov na javisku, plus ich ešte trackujem, ich pohyb s pomocou Vive-u, ovládačov a oni trošku používajú virtuálnu realitu. A je to trochu otočené, lebo väčšinou sa v divadle teraz používa to, že ľudia si dajú virtuálnu realitu a sledujú to divadlo okolo seba, ale v tomto prípade majú herci na sebe tú virtuálnu realitu. Nechýbali ani známe hudobné formácie. Poriadne to rozbalili chlapci z USA Sun Lux či Slovenské